Best for soil, striedanie plodín. Praktické informácie. Ahoj, som Saskia a pracujem v spoločnosti Delphi. Na zabezpečenie dobrého zdravotného stavu pôdy má zásadný význam striedanie plodín. Ako to robíme a všetko, čo s tým súvisí, môžete vidieť v tomto videu Best for soil. Dobrá rotácia plodín môže pomôcť predchádzať škodám na plodinách, škodcami a chorobami a zároveň zvyšovať a udržiavať zdravie pôdy. Okrem prevencie výskytu škodcov a chorôb má hlavnú úlohu v úrodnosti aj štruktúra pôdy. Striedanie plodín je naplánované poradie pestovania konkrétnych plodín na tom istom pozemku. Následná plodina má byť z inej skupiny plodín, aby sa potlačili choroby a nematódy pochádzajúce z pôdy. Rotácia sa môže udržiavať veľmi jednoducho, ale čím rozmanitejšia, tým viac výhod sa dá využiť za predpokladu, že konkrétne plodiny sa používajú v správnom poradí a pomere. Pri navrhovaní vhodného striedania plodín je dôležité porozumieť základným procesom a postupovať podľa správnych krokov. Choroby prenášané pôdou a nematódy vyžadujú náchylnú hostiteľskú rastlinu, aby prežili a množili sa. Môžu sa množiť v napadnutej hostiteľskej rastline alebo na nej. Po zbere úrody budú rastlinné zvyšky a odumreté rastliny potenciálne obsahovať obrovské množstvo patogénov a nematód. Rozkladom rastlinných zvyškov a rastlín sa patogény zachovajú v pôde, čím sa zvýši ich výskyt v pôde. Tým sa zvyšuje tlak na ďalšiu plodinu do tej miery, že jej pestovanie už nie je z ekonomického hľadiska efektívne. Tento kontinuálny cyklus sa môže prerušiť pestovaním nehostiteľskej plodiny, ktorá nie je náchylná na choroby a nematódy v prítomné v pôde. Tento postup využíva prírodné faktory, ako napríklad hľadovanie patogénov alebo antagonizmus užitočnými pôdnymi mikroorganizmami, čo znamená, že populácie patogénov a nematód sa znížia do tej miery, že potenciálne náchylné plodiny sa môžu úspešne opäť pestovať v tej istej pôde. Dobrá rotácia plodín zabraňuje škodcom a chorobám dosiahnuť taký výskyt, pri ktorom ovplyvňujú úrodu a kvalitu plodín, čo vedie k ekonomickej strate pre polnohospodárov. Tento postup zvyšuje alebo zachováva zdravie pôdy a pomáha tak udržiavať ziskovosť plodiny. V prvom rade je osebný postup prispôsobený miestnym podmienkam. Okrem trhových príležitostí a typu pôdy, osebný postup musí zohľadniť aj výskyt prítomných chorôb a škodcov. Stanovenie úrovne zamorenia pôdy nematódami je relatívne ľahké a v mnohých krajinách takéto služby ponúkajú verejné alebo súkromné laboratória. Na rozdiel od toho, existuje len málo takýchto metód pre hubové choroby, pochádzajúce z pôdy, napríklad verticilium. A táto analýza je k dispozícii iba v obmedzenom počte krajín. Preto je vhodný osebný postup obzvlášť dôležitý na zvládanie hubových chorôb prenosných pôdov. Je potrebné vziať do úvahy rozsah hostiteľských rastlín, chorôb a nematód prenášaných pôdov. Niektoré choroby a nematódy majú pomerne úzky rozsah hostiteľských rastlín, ako napríklad háďatko zemiakové, zatiaľ čo iné majú širokú škálu hostiteľov, napríklad Trichodorus SPP. Poradie striedania plodín vo veľkej miere závisí od plodín a od toho, ktoré choroby alebo nematódy sa už vyskytujú v pôde. Tu navrhneme striedanie plodín pomocou databázy Best for Soil. Náš príklad je pole na piesočnatej pôde v Severnej Európe. Máme rotáciu 8 rokov. Hlavnými plodinami sú zemiaky, cibula a mrkva. Typickými chorobami prenášanými v pôde a nematódami pre tieto plodiny sú verticillium talie, sklerotínia, sklerotium, fusarium, foma terestris, alternária radicina, voľne žijúce háďatka, nematódy, pratilenchus penentras a trichodorus spp. V rámci tejto rotácie pestujeme zemiaky dvakrát, a ostatné plodiny, ako sú cukrová repa, kapusta a ozimná pšenica s ražou, ako plodina na zelené hnojenie. Všeobecným pravidlom pre tento osebný postup je pestovať plodiny nie viac ako raz za dva alebo viac rokov, pre mnohé plodiny je však potrebné dlhšie obdobie. Napríklad pri tejto rotácii je hlavná plodina zemiaky striedaná s tromi inými plodinami. Analýza pôdy a pozorovanie z predchádzajúcich plodín ukazujú, že v teréne sú prítomné nasledujúce háďatka. Háďatko Pratylenchus penetras a háďatko Trichodorus spp. Hladina Pratylenchus Penentras je nad prahom škodlivosti. Preto sa pozrieme do databázy Best for Soil, aby sme zistili, ktoré nehostiteľské rastliny môžeme pestovať. Po navrhnutí našej rotácie schéma ukazuje, na akej úrovni by sa háďatka mohli množiť na vybraných plodinách a na akej úrovni plodiny trpia nematódami. Ako vidíme tu, trichodorus nie je škodlivý, ale jeho výskyt sa zvyšuje na všetkých plodinách. Preto sme sa rozhodli zaviesť kryciu plodinu medzi plodinu Tagetes spatula, pretože tagetes samietnica uvoľňuje látku pre Pratylenchus smrtiacu, keď tieto nematódy vnikajú do rastliny. Vidíme, že ďalšou slabinou nášho plánu je sled ozimnej pšenice a raže, pretože Pratylenchus sa na raži silno rozmnožuje, zatiaľ čo na cukrovej repe len málo. Ešte lepšou voľbou na miesto ražne je japonský ovoz a jačmeň. Preto sme sa rozhodli vymeniť cukrovú repu za jačmeň a nahradiť ráš japonským ovsom a tagetes ako zelené hnojivo. Toto je príklad vhodnejšieho striedania plodín. V informačnom liste Best for Soil o striedaní plodín nájdete ďalšie príklady návrhov striedania plodín. Napríklad typická rotácia v Severnej Európe je ozimná pšenica, zemiaky a repka olejná ozimná. V ďalších úvahách pri navrhovaní striedania plodín sa bude stručne diskutovať v tomto dokumente. Niektoré plodiny sa pestujú jeden po druhom, aby sa vzájomne doplňali ich potreby. Krmoviny, ktoré fixujú dusík, sa môžu pestovať pred plodinami, ktoré si vyžadujú vysoké hladiny dusíka. Hlboko koreniace plodiny, ako je jačmeň, sa môžu pestovať po plodinách, ako je cukrová repa, aby sa zlepšila štruktúra pôdy a infiltrácia vody. Tiež hlboko koreniace plodiny vynášajú späť živiny, ktoré boli vyplavené do hĺbších vrstiev pôdy. Namiesto toho, aby ste po zbere hlavných plodín nechali pôdu bez pokryvu, medzi plodiny je možné pestovať po zbere všetkých plodín zberaných v letnom období. Uvedomte si, že aj v prípade medziplodín by ste mali vziať do úvahy výskyt nematód vo vzťahu k hostiteľským a nehostiteľským rastlinám. Krycie plodiny zabraňujú vyplavovaniu živín, rastlinné zvyšky nechajme na udržiavanie úrovne organických látok v pôde, chránia povrch vody a sú potravou pre pôdne organizmy. Krycie plodiny, medzi plodiny tiež podporujú tvorbu vysoko stabilných pôdnych agregátov, ktoré môžu odolávať erózii spôsobenej silnými zrážkami a vetrom. Viac informácií o krycích plodinách nájdete vo videách Best for Soil, o krycích plodinách a zelenom hnojení. Ak chcete čo najlepšie využiť svoju rotáciu, Zaraďte podľa možností aj také prvky, ako sú napríklad krycie plodiny. V každom prípade zvážte, ktoré parazitické háďatka a choroby máte alebo očakávate a upravte svoju rotáciu a výber krycích plodín, zeleného hnojenia, aby ste ich znížili. Databázu Best for Soil je možné použiť na výber správnej plodiny pre vašu situáciu na navrhnutie správneho striedania plodín.